Dobrý deň, milí poslucháči. Počúvate podcast Bližšie k prírode číslo 42. V dnešnom podcaste vám prinášame rozhovor s environmentalistom a hydrológom Michalom Kravčíkom. V dňoch 23. a 24. novembra sa zúčastnil podujatia s názvom Dni zeleného lesa. To zorganizovala Únia regionálnych združení vlastníkov neštátnych lesov Slovenska. A práve o tomto podujatí, ale aj o význame zadržiavania vody v krajine a v lese sa bude s Michalom Kravčíkom rozprávať redaktor Alois Kašák. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Prečo ste prijali pozvanie práve na takéto podujatie, kde sa stretli vlastníci pôdy, ochrancovia prírody, polovníci a v podstate aj iní manažéri vidieka, ak to tak môžeme povedať. Aký to môže mať do budúcna význam, možno aj pre tú vodnú bilanciu v krajine a tak ďalej? Dá sa povedať, že viacero tých aspektov je tu na. Jednak to, že som bol pozvaný, tak sa patrí prijať pozvanie. Druhá, veľmi dôležité je to, že ja som tiež vlastník lesa. Mám 8 hektárov lesa v Urbariate, v Čergove. Zároveň som vlastne, akože mám pozitívny vzťah k vidieku, lebo celý môj profesionálny život je orientovaný na vidiek, či už povedzme v Levodských vrchoch, alebo trochu poznať tú vodičku, odkiaľ voda pramení a starať sa o ňu a tak ďalej. A to potrebuje jednoznačne ten pohľad, nechcem povedať, že videnčana, ale vlastne akože človeka, ktorý vníma tú prírodu komplexnejšie a integrovanie. No a vlastne ako druhá vec je veľmi dôležitá, že povedzme prišla nová vláda a otázka je, že vlastne či dokáže strhnúť tú, alebo obnažiť tú bariéru nekomunikácie, ktorá bola v predchádzajúcom, povedzme v tých rezortoch, že ako to fungovalo. A niektoré veci, ktoré boli násilne robené z hľadiska pozície vrchnosti, tak mne osobne za to nepáči, pretože po revolúcii ja som dlhé roky vlastne komunikoval aj od tých najslabších, najchudobnejších vrstiev až po prezidentov. A si myslím, aj z toho môjho poznania vyplýva, že je bez komunikácie nebude nič trvalo udržateľné. To znamená, že nechcel by som byť, aby sa len vlády striedali a programy a že čierno-biele videnie a tak ďalej, tak ostávam nádej, že aj tá atmosféra, ktorá tu na je celkom zaujímavá, pozitívna, vnímam ju, vyhodnocujem a očakávam, že bude to mať pozitívny trend, ale podmienkou bude, že či to bude len jedno takéto stretnutie, keď bude ich viacero stretnutí aj na jednom mieste, pretože dobré veci sa vždycky vtedy rodia, keď sa rodia v komunikácii. Všetkých zainteresovaných, to znamená lesníkov, farmárov, ochranárov, štátne inštitúcie, verejné, či v samospráve, alebo v rezortných politikách, pretože verejná vec a politika by mala byť orientovaná na to, čo potrebuje pospolitosť občianská, verejnosť, občania, tam, kde žijú. To znamená, aby sme nevyprazdňovali vidiek, aby sme vlastne akože dali príležitosť, potrebujeme ich aktívne do toho vtiahnuť. To nie je len to, čo sme zažili ešte pred 89. rokom, že vy dole tam čakajte, my vieme, čo budete mať robiť, ale keď sa rozhodneme, až vtedy budete robiť. Dobre? To znamená, že teraz to treba otočiť, aby tá politika bola vlastne orientovaná na to, že robiť také veci, ktoré sú zároveň potrebné aj pre verejné politiky a zároveň aj pre tých ľudí, ktorí žijú v daných regiónoch. A tí ľudia, ktorí žijú v regiónoch, zväčša veľmi citlivo vnímajú aj tú potrebu ochrany prírody, ochrany vody, lesa, pôdy a tak ďalej. A zväčša, čo boli zlé rozhodnutia, prišli zväčša z hora. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Vy ste človek, ktorý celý život pracuje s vodou, zaoberá sa vodou, vodným režimom. Tu sme na pozvanie a na pôde neštátnych vlastníkov lesa. Je to komunita ľudí, ktorí
jednak teda vlastnia pôdu, vlastnia lesný pôdny fond a obhospodarujú dosť značné územie Slovenska. Vidíte vy v tejto organizácii alebo v týchto organizáciách potenciál na to, aby vedeli v tej krajine hospodáriť s tou vodičkou a možno aj s tou klímou a s týmito vecami? Je teda ten neštátny lesnícky sektor dostatočne fundovaný na to, aby toto zvládol? Ja si myslím, že na vidieku je dosť sedliackého rozumu, to je jedna vec. Druhá vec, ktorá je zaujímavá, je to, že ja to zoberiem tak umelecky trochu, keďže som kedysi sníval byť umelcom a vlastne akože tam v tých farbách funguje taká zaujímavá súvislosť. Máme zelenú farbu, to je tá príroda, máme žlté slnko a máme modrú vodu. A vlastne akože ja som si vytvoril takú väzbu, že zelená bez modrej je len žltá. To znamená, že keď tá krajina sa vyprázdňuje od vody, tak vlastne tá zelená šťavnatá krajina sa postupne mení na žltú krajinu, na súš, na púšť. Tak ako napríklad vidíme teraz Saharu, kedysi to bola tiež zelená krajina a tým, že vlastne zanedbali niektoré súvislosti tí, ktorí tam žili, tak postupne sa to premenilo. Začalo to pred 5500 rokmi a tak ďalej, tá degradácia. A predvčerom som čítal jeden článok v Nature, ktorý hovorí presne o týchto degradačných procesoch v lesoch. A vlastne tam jednoznačne sa potvrdzuje aj Nature, je aj ten časopis, ktorý akceptujú aj ochranári, ale vlastne neviem, či si to všimli, že už nestačí nechávať na prírodu, že sa sama spamätá, že už je takto degradovaný aj lesný ekosystém po celej planete, že treba navrácať život. A ten život, keď zoberieme z pozície diagnózy, tak keď raz je povedzme chudokrvné telo, alebo vlastne ako má človek pretrhnutú žilu a krv vyteká, tak nakoniec zomrie. A to isté aj s prírodou. To znamená, my sme naštartovali ohromné procesy po celom svete aj na Slovensku, že za posledných 60 rokov sme stratili z malých vodných cyklov zhruba 16 miliard kubíkov vody. To znamená, že vody podzemné poklesli, najdominantnejšie poklesli v urbárnych zónach, tam klesli hladiny aj v niektorých častiach aj 10 metrov a viacej. Plošne je to okolo 4 metre, to znamená, menej vody je v pôde, tým pádom aj stromy menej fotosyntetizujú, tým pádom sa menej uhlíka do vegetácie dostáva, menej do pôdy, pretože fotosyntéza je vlastne ako proces, ktorý cez biomasu sa ukladá uhlík do pôdy aj do biomasy. Zároveň to CO2 kyslíkom cez fotosyntézu uvoľňujeme do atmosféry. Výsledkom je, že tá krajina je stále zdravá, je zelená. To znamená, z môjho pohľadu a z hľadiska tej hydrologickej bilancie ukazuje sa, že budeme potrebovať navrátiť tú vodu do krajiny, ktorú sme vlastne doteraz doslova vyhaňali do mora. A dá sa to riešiť a ukazuje sa, že napríklad len tá voda, ktorá povrchovo oteká z lesov, keď sme nechali v slovenských lesoch, tak by sa zvýšila produkcia len drevnej hmoty cez 2,5 milióna kubíkov dreva. To je jedna vec. Druhá, cez 7 miliónov tón CO2 by sa stiahlo z atmosféry. To znamená, že to je ohromný benefit a nie len to, že by sme likvidovali CO2 z atmosféry, ale C-čko je vlastne akože základný stavebný kameň všetkých živých organizmov. Bez neho, tak ako bez vody, nebude ani biomasa, ani život samotný. To znamená, my ho potrebujeme a tým, že vlastne že sme vysušili krajinu, tým pádom menej uhlíka sa ukladá, potom chemizujeme poľnohospodársku krajinu a vlastne ako prichádzajú škodcovia a tak ďalej. To znamená celý náväzný cyklus, ktorý zvyšuje náklady ekonomické a tak ďalej. My to potrebujeme zjednodušovať. A kľúčom k tomu je voda, takže vodu neberme len ako vodu, ktorú vidíme v jazere, v vodnej nádrže, v podzemí, alebo v potoku, alebo v pramení, ale mali by sme vidieť v kontexte vody vo vodnom cykle, pretože tá voda, ktorá padne do krajiny vo forme dažďa, tá vsiakne do pôdy cez koreňové
sústavy sa dostáva cez biomasu, cez výpar do atmosféry, ochladzuje krajinu, vylepšuje mikroklimu, čistí vzduch a tak ďalej. Potom vytvára mraky na oblohe, potom keď dojde ku kondenzácii vodných pár a rosnému bodu, tak pada dážď a vracia sa nám táto voda naspäť do krajiny. A my sme túto vodu vyháňali dlhodobo preč, to znamená, že keď sa nespamätáme, tak v priebehu ďalšej dekády budeme mať ohromné problémy nielen s nedostatkom vody, ale budú nám ďalej vysychať lesy, budú ďalší škodcovia nám ohrozovať naše živobytie, budeme musieť viacej chemizovať pod poľnohospodársku krajinu, aby sme udržali vlastne pri akom takom živote a úrodnosti pre bezpečnosť potravinovú. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Máte vy vodohospodári, ak to tak môžem nazvať, alebo ľudia, ktorí chcú ovplyvniť nejakým spôsobom tú vodnú bilanciu pre neštátnych vlastníkov, možno aj pre tých urbárnikov, kde je to také najvypuklejšie, máte vy pre nich nejakú víziu, nejaký program, akým spôsobom to bude zabezpečované? No, akože momentálne sme napríklad robili nejaké analýzy pre tri organizácie obecných a mestských lesov na Hornej Podve, to je Medzev, Horný Medzev a Štos, dohromady je to asi 7000 hektárov. A tam sa ukázalo, lebo tie analýzy vlastne ukázali, že je možné zvyšovať tak produkciu drevnej hmoty, že keď ju premením na peniaze, tak je to návratnosť do tých 10 rokov. Len na dreve. Hej, to znamená, že keď ja investujem tieto peniaze do krajiny, do vodozadržných opatrení, samozrejme musím do toho investovať, aby tá voda tam ostala a tak ďalej. To znamená, zvýši sa mi produkcia drevnej hmoty a to už je ekonomický profit. Toto môže byť zaujímavé pre vlastníkov lesov. Čo sa týka verejných politík a vlastne našim verejným záujmom by malo byť ochrana vodných zdrojov na Slovensku. Zhruba 1/3 z tej zadržanej vody ide do nasycovania prameňov. Táto voda potom vytieka vlastne v systéme prameňov, drobných vodných potočíkov a tak ďalej a vlastne tá tvorí zároveň povedzme nejaký väčší potok alebo riečku. Tam je veľmi dôležité pochopiť tú súvislosť, že tá zadržaná voda, ktorá išla do porastu a išla do produkcie drevnej hmoty a do prameňov, rieši aj prevenciu pred povodňami. To znamená, ďalší verejný profil je, aby nevznikali škody, údolia a tak ďalej. No a všetky tieto opatrenia v štruktúre krajiny neuveriteľným spôsobom zatraktívňujú to prostredie. Vylepšujú bilanciu vodnú, tam je na to naviazaná biodiverzita, príjemné prostredie a tak ďalej. A čo viacej potrebujeme pre stabilitu našich ekosystémov. Deň zeleného lesa je presne o tom a z toho vyplývajú aj tie tzv. Prírodné parky, ktoré ja im veľmi fandím a vo svete už takéto veci už začínajú fungovať. A to bola posledná informácia podcastu Bližšie k prírode číslo 42, v ktorom sa náš redaktor Alojz Kašák rozprával s Michalom Kravčíkom, environmentalistom a hydrológom, a to na podujatí Dní zeleného lesa, ktoré koncom novembra 2023 zorganizovala Únia regionálnych združení vlastníkov neštátnych lesov Slovenska. Vďaka za pozornosť, milí poslucháči, a buďte s nami, pretože s nami budete bližšie k prírode.